Začiatkom augusta odštartovali atléti školského športového klubu Jana Amosa Komenského prípravu na druhú časť sezóny. Stihli už absolvovať aj jedny regionálne preteky. Sme mali prvú väčšiu súťaž majstrovstvo oblasti dorastencov jednotlivcov, ktoré dopadli pre nás úspešne. Menšia bardievská výprava na nej zaznamenala viacero úspechov. Atlétom sa darilo v hode diskom, oštepom a taktiež im to dobre skákalo do výšky. Máme 3 dievčatá, ktoré sú majsterkami v Michalovskej oblasti, chlapci, ktorí sa umiestnili do 3. miesta. Teraz posledná súťaž bola majstrovstvo východného Slovenska dorastencov, tam som skončila prvá. Ja som si hodila osobný rekord 36 metrov. Skončil som 4., bohužiaľ, ale veľmi dobre sa mi behalo, aj konkurencia bola super, takže aj som si splnil limit na majstrovstvo Slovenska. Skočila som 162 a osobný rekord mám 164. A mohlo byť aj viac, ale neviem, tak sa nedarilo. O ďalšie majstrovské tituly zapojujú naši atléti už tento víkend v Bratislave. Na majstrovstvách dorastencov si chcú zlepšiť aj osobné rekordy. Tých, čo som teda menoval, tak od nich očakávame, že aj na majstrovstvách Slovenska dorasteneckých, a oni sú pritom ešte žiaci vekom, hlavne na majstrovstvách Slovenska starších žiakov, určite budú bojovať o popredné priečky. Teraz si berieme tú formu na majstrovstvá Slovenska starších žiakov. Určite nové osobačiky by mohli padnúť. Keď skočím 2 metre, až potom myslím, že to poriadne začne. Dúfam, že sa mi podarí už konečne hodiť 30 metrov a to by bol asi taký najväčší cieľ. Bol by som rád, keby som sa umiestnil do toho 10. miesta. V rámci Východoslovenského atletického zväzu sa tento rok konali iba 2 kola družstiev. Aj tie zvládli bardievskí atleti na výbornú. Starší žiačky, aj starší žiaci nás budú reprezentovať na majstrovstvách Slovenska, ktoré budú v Trnave, a dorastenky nám tiež na majstrovstvá Slovenska postúpili z 2. miesta. Budú v Košiciach a pevne veríme, že dáme dokopy dobré manšafty.